Pokračujeme v škole vrúbľovania a dnes máme zaujímavú novinku pre takých ako ja, ktorí nie sú najzručnejší. Táto novinka vám určite pomôže a predstaví vám ju, ako určite viete, pán profesor Hričovský s našim stálym asistentom Miškom Škotom. Vážení priatelia, častokrát robíte vrúbľovanie a stažujete sa mi, že sa vám neujalo. A my vám teraz s pánom Mižerom Škotom ukážeme spôsob, ktorý je aj pre tých, ktorí nemajú zručnosť v technike rezu. Miško, poprosím, keby urobil zárez. A teraz zoberieme vrúbel, urobí zárez. Tam znova vidíte ten protijazyčok vytvorený. A on to skráti nad tretím púčikom, ale ešte napred to skráti a potom to zasunie. Skráti to na tretím púčikom, tak jak sme to robili pri klasickom, výborné. A teraz zasunie vrúbel do jednoročného výhonu. Mohol by to byť aj potrník, takže sme to už ukazovali. A mne ostáva teraz tá úloha, aby som to pekne fóliovou páskou zatiahol a samozrejme voskom, aby sme to upravili.